nástroje, aj keď máme aj iné nástroje. Čo sú to sankcie? Hovoria sa o sankciách proti Rusku. Sankcie medzinárodné, to je vlastne rozhodnutie len v striktnom zmysle rozhodnutie Rady bezpečnosti OSN. A keď sa nejaké iné štáty rozhodnú, že niekomu niečo nebudú predávať, tak a keď to budú robiť všetci, a keď štáty budú aplikovať sankcie voči sebe navzájom, tak to bude chaos vo svetovom obchode. Preto naša strana nepoužíva sankcie vo vzťahu voči Ukrajine, ale chceme, aby Rada bezpečnosti obrátila svoju pozornosť na ten incident, keď práve na týchto dňoch Ukrajinci zaútočili na ruskú ambasádu. Ak sa to nezastaví, tak sa to kedykoľvek môže v najbližších dňoch stať v inom štáte, lebo veľvyslanectvo je nedotknuteľné územie. A táto povedzme, hriešná prax, ktorú nikto neodsúdil, sa zajtra negatívne prejaví na veľvyslanectvách Francúzska, Nemecka a tých ostatných štátov, ktorí to neodsúdili. A nie preto, že tam Rusi chceme, ale je to preto, že sa vytvoril precedens. A potom iný štát povie v Rade bezpečnosti, keď bol ten útok na ruskú ambasádu, tak vy ste nenamietali nič, vy ste povedali, že je to v poriadku. Prečo teraz odrazu, keď útočia na vás, to nie je v poriadku? Vy teda nastojíte na tom, že je to v poriadku? A keď zabijú vašho novinára, ako sa budete chovať, ako budete reagovať? Každý krát, keď sa niečo takéto deje, musíte myslieť. V žiadnom prípade by to nemalo dojsť k ohrozovaniu novinárov alebo diplomatov. Ni дипломатов, ни журналистов. No, to boli otázky, ktoré sa týkajú Ruska, ale čo Ukrajina? Je napríklad Rusko pripravené garantovať územnú celistvosť Ukrajiny? Территориальное целостство Украины? Ну вот, понимаете, то, о чем вы меня спросили, это не касалось территориальной. To, na čo ste položili túto otázku, sa netýkalo teritoriálnej celistvosti, lebo sa to týkalo posledných udalostí, tej návrhu rezolúcie. Ale teritoriálna celistvosť Ukrajiny, ako my ju chápeme, my s tým nemáme žiadne problémy. Nám sa pokúšajú vnútiť nejaký názor, že toto je momentálny konflikt medzi Ruskou a Ukrajinou, medzi Moskvou a Kyjevom. To je lož, to nie je pravda. To je konflikt vnútri Ukrajiny. Môžem povedať zdroje tohoto konfliktu pred oktobrom 2013 roku. Keď sa začal Majdan, tak vlastne sociálny prieskum ukazuje, že viac ako polovica Ukrajiny je za to, aby sa vytvorila colná únia s Ruskom, aby boli priateľské vzťahy. A druhá, menšia časť hovorí, aby sa išlo smerom do Európy. Čo sa týka východných a južných území na Ukrajine, tento pomer je 70 voči 30 v prospech Ruska a v ostatnej časti je to prospech EÚ. Toto nemá po tom, že to chcú v Moskve a že Moskva na tom pracuje, ale toto je historický vývoj. Čo je to západná Ukrajina? To je súčasť Rakúsko-uhorskej monarchie a západná Ukrajina bola zapojená až po zmluve Molotova-Ribbentropa a nikdy nebola súčasťou toho, čo sa nazýva ukrajinským štátom pred vznikom Sovietskeho zväzu. A toto historické rozdelenie, aj etnické rozdelenie, aj kultúrne, tu stále existuje, aj keď ekonomicky to je samozrejme integrovaný štát. A toto objektívne trhá Ukrajinu na kusy. A tu by som si ani nedovolil hovoriť o tom, že Rusko si nerešpektuje teritoriálnu celostnosť. Viete, vezme si teritoriálnu celistvosť Srbska, od ktorého ukradli kus územia alebo odpojili. To ale neznamená, že nám nevadí ten konflikt, ktorý sa tam deje. Naopak, je to veľmi smutné a je to vlastne použitie vojenskej sily proti občanom vlastnej krajiny. Tam bombardujú svojich vlastných občanov. Против граждан собственной страны. Они там бомбят граждан собственной страны. No i čo vy думаете? Aké teda vidíte možné riešenia konfliktu na Ukrajine? Konflikta na Ukrajine. Вы знаете, я полностью поддерживаю те договоренности, которые были в свое время сделаны. Ja plne podporujem tie dohody, ktoré boli podpísané v Ženeve. Tam sa povedal, že sa nesmie používať ani sila, ani hrozba sily. Treba okamžite odvolať armádu naspäť do kasárny a treba rešpektovať tých spoločenských predstaviteľov, ktorí na východe Ukrajiny si myslia, že ich život a ich územie by sa malo organizovať na základe historických tradícií
fakty a historických faktov. My chápeme, že Ukrajina je v nesmierne ťažkej ekonomickej kríze a o tom sa kvôli politike v súčasnosti nehovorí, ale keby to ľudia vedeli, aký je reálny stav ekonomiky Ukrajiny, to je tragédia. Podľa našich odhadov oni nám dlžia $100 miliard. Neviem si ani predstaviť, ako nám to môžu vrátiť. My sme im dali relatívne nedávno úver. Okrem toho nám skoro 2 miliardy dlžia za plyn. A to je vnútorný problém. 3 milióny Ukrajincov pracuje v Rusku a prinášajú peniaze do Ukrajiny. Oni sú vlastne na štádiu ekonomického krachu, ale EU im nepomôže, im nedá tieto peniaze, ani Svetová banka im nedá tieto peniaze. A keď ľudia toto všetko si uvedomia a uvidia, toto bude veľký šok. Pretože v tomto prípade, opakujem to, naša krajina je pripravená spolu s inými medzinárodnými organizáciami, spolu s nejakou spoločnou ekonomickou mobilizáciou im finančnej pomoc, ale my nemôžeme sami vyriešiť ich ekonomický problém. Čo my si myslíme, že to riešenie Ukrajiny musí byť medzinárodné. Putin to povedal, že tam musí byť pomoc EÚ a netreba vymýšľať sankcie proti Rusku, ale treba mobilizovať ekonomickú pomoc. A čo už sa týka Američanov, tak ich diplomácia je veľmi čudná. Oni berú Ukrajinu ako nejakú počítačovú hru alebo experimentálny polygón, kde si skúšajú svoje teórie a snažia sa eliminovať konkurenciu v ekonomickom zmysle a takisto v medzinárodnej politike, kde sa pokúšajú ovplyvniť EÚ, aby voči nim získali konkurenčnú výhodu. A takto ja chápem teda tú situáciu status quo. Такое мое понимание этого положения дел. Ďakujem vám pekne za tento rozhovor. Спасибо вам. Ďakujem. Toľko môj rozhovor s Andrejom Klimovom, ktorý sme zaznamenali dnes, krátko pred začiatkom relácie Téma dňa. Teraz od tvrdých argumentov Ruskej federácie prejdeme k nášmu zdravotníctvu a som veľmi rád, že našim hosťom je pán Marian Faktor. Dobrý večer. Dobrý večer. Včera sme vás videli na tlačovej konferencii. Pomerne komplexne ste predstavili vaše argumenty, vaše predstavy o tom, ako by malo vyzerať naše zdravotníctvo, vrátane riešení. Malo to takmer charakter takého programového dokumentu. Je teda dobré, ak by sme si ho mohli rozobrať po častiach. Tým najpovolanejším zrejme, kto dokáže posúdiť kvalitu nášho zdravotníctva, to nie sú teda nejakí experti, ale obyčajní ľudia, pacienti, ktorí sú tí, ktorí vedia posúdiť, na akej úrovni to naše zdravotníctvo je. Existujú nejaké zásadné smerodatné informácie o tom, ako sú naši pacienti spokojní so zdravotníctvom? Áno, existujú. Od roku 2005 švédska organizácia Eurohealth Powerhouse robí porovnanie zdravotníckych systémov v európskych krajinách. Je to najrobustnejší systém a dominantný je práve pohľad pacienta. Aké služby, aký komfort prináša pacientovi. Súčasťou toho hodnotenia sú čakacie listiny, informovanosť pacienta, práva pacientov, výsledky liečby vo vybraných diagnózach a podobne. V roku 2012 sa Slovensko umiestnilo na 16. mieste spomedzi 34 krajín, ale v roku 2013 tam bol pokles a klesli sme až na 21. miesto. Čiže to je tá negatívna správa pre nášho pacienta. Tam už sme teda v druhej polovici, v tej horšej polovici tohto hodnotenia. V čom teda tkvie ten pocit možnej nekvality našich pacientov, čo sa týka nášho zdravotníctva? Trpí naše zdravotníctvo nedostatkom peňazí, nedostatkom kvalitných lekárov? Nedostatkom peňazí áno, aj nie. Poviem prečo áno. Máme množstvo štatistík, OECD, Eurostat, štatistiky Svetovej zdravotníckej organizácie. A keď si pozrieme tie čísla, tak celkové výdavky na hlavu cez paritu kúpnej sily, tak na Slovensku máme spomedzi krajín najvyššie. Spomedzi krajín V4. Na druhej strane, ak chceme to slovenské zdravotníctvo posunúť smerom ku krajinám, ako je Nemecko, Švédsko alebo Holandsko, tak treba povedať, že v týchto krajinách sa dáva na zdravotníctvo oveľa viac. Na druhej strane dovolím si povedať, že neexistuje rezort a neexistuje krajina, kde by povedali, že v našom rezorte je dosť peňazí. Ten pocit toho nedostatku tam bude vždy.
A môže to byť teda aj príčina toho pocitu pacientov, že to zdravotníctvo klesá jeho kvalita, alebo že nie je natoľko kvalitné, ako by malo byť. To znamená, pociťujú aj pacienti nedostatok tých peňazí v reálnom výkone? Čo sa týka pacientov, tak aj z tohto porovnania vyplýva, že objem zdrojov v zdravotníctve napríklad vôbec neovplyvňuje dĺžku čakacích listín. Nie je priama úmera medzi objemom zdravotných prostriedkov a tou subjektívnou spokojnosťou pacienta. Myslím si, že aj v slovenskom zdravotníctve máme dostatok nástrojov aj pri existujúcich financiách zlepšiť pocit toho pacienta. No tak zrejme je to potom o tých riešeniach, o reálnych výkonoch a ľuďoch. Skúsme sa na to pozrieť z hľadiska toho celkového zdravia. Máme tu okolité krajiny, zrejme aj to je predmetom istých porovnaní. Ako sme na tom s našim zdravím? Je to porovnateľné s okolím? Áno, aj zdravotné výsledky vieme porovnať s okolitými krajinami a v tých parametroch zdravotného stavu rovnako. Slovensko, či už v rámci krajín V4, alebo aj v rámci krajín Európskej únii, bohužiaľ, je na tých posledných priečkach. Aké sú tie parametre, podľa ktorých sa hodnotí? Je ich množstvo, patrí k ním stredná dĺžka života pri narodení, potom sú to parametre úmrtnosť na maligné ochorenia, špecifická úmrtnosť, je k tomu veda, sada parametrov a vo viacerých tých parametrov bohužiaľ patríme k tým horším krajinám, čo sa týka výsledkov, čo sa týka zdravotného stavu. No a vy ste včera v rámci tej tlačovej konferencie predstavili nejaké riešenia. Ako som už spomenul, boli to pomerne komplexné, programové riešenia. Určite to nie je otázka jedného dňa. V čom spočívajú tieto riešenia? Čo by sa malo zmeniť? Základné je postaviť ten plán. My keď sme chystali tie dlhodobé ciele, nechceli sme vymýšľať nejaké slovenské špecifika, niečo výnimočné, niečo ukuchtené v rámci malého Slovenska. Nechali sme sa inšpirovať v zahraničí a na pôde Svetovej zdravotníckej organizácie za účasti niekoľkých desiatok krajín. Táto diskusia prebehla a došlo k pomerne širokej zhode na základných cieľoch moderného zdravotného systému. Čiže my sme sa s nimi stotožnili a patria k nim tieto tri základné ciele. Poprvé je to kvalita a dostupnosť tej zdravotnej starostlivosti, ktorá vedie k zlepšeniu zdravotného stavu. Druhým je dlhodobo udržateľné a stabilné financovanie. A tretie je ochrana, v súvislosti s tým aj ochrana rozpočtov, rodín, jednotlivcov, ale zároveň aj verejného rozpočtu. A ďalším cieľom je spokojnosť klientov, ktorá je založená na možnosti voľby, vybrať si a zároveň, aby boli rešpektované tie individuálne preferencie. My sme k tomu pridali ďalší cieľ a tým je pracovné podmienky a ohodnotenie všetkých zdravotníckych pracovníkov na európskej úrovni. Takže to už je ten prúd, ktorý ide naspäť. Ak teda hovoríme o kvalite a dostupnosti, tá má byť samozrejmosťou a musí byť podložená nejakým financovaním, tak aby potom tie rozpočty boli prehľadné, ale musia to robiť lekári, ktorí sú kvalitne ohodnotení, tak aby sa to celé mohlo uzavrieť a ten kruh fungoval. To je zaujímavé, no ale pomerne logicky a jednoducho to znie, prečo to už dávno nerobíme. Pretože nemáme ten plán na Slovensku. My nemáme pre slovenské zdravotníctvo dlhodobý plán. A sú tam 3 kroky. Ten prvý krok je zhodnúť sa na tých dlhodobých cieľov. Máme za to, že mali by sme nájsť tú zhodu, pretože ešte raz nevymýšľali sme ich my individuálne, ale vznikli zo širokého konsenzu v rámci európskeho priestoru, ale to je len ten plán. Druhé, čo potrebujeme, sú pevné základy. Pevné základy, na ktorých ten systém môžeme stavať. Medzi tie základy patria 4 základné dôvody alebo 4 základné argumenty. Potrebujeme jasný a zrozumiteľný nárok pre pacienta. Na čo má nárok a čo bude hradené z verejného zdravotného poistenia. To je prvý jasný predpoklad a v tomto ešte nemáme jasno na Slovensku. Druhé je to stabilné a udržateľné financovanie. To je druhý predpoklad. Tretím predpokladom je, že každý ten subjekt, ktorý sa v tom systéme pohybuje, musí mať jasné zodpovednosti a kompetencie, aby bolo každému jasné, čo je jeho úlohou. A keďže ide o verejné zdroje, tak tam jednoznačne potrebujeme maximálnu mieru transparentnosti a verejnej kontroly. To sú
plán, základy, to je prvé, čo potrebujeme postaviť, a potom postupne pridávať jednotlivé riešenia. Takže zrejme by sa mali stretnúť experti na vašej úrovni alebo tí, ktorých máme k dispozícii a povedať si, čo patrí do ústavne garantovanej starostlivosti. To je asi ten prvý krok a potom to všetko ostatné a z toho by možno vyplynul nejaký ten vzorec. No ale aj keby sme ho mali a už reálne by bol na stole, predstavme si ideálne, že tá dohoda existuje, kedy by to mohli pocítiť pacienti, ako dlho by to trvalo, kým sa to aplikuje do